Po tróne Božom Boh stvoril anielov zo svetla a sú početné. Boh ich stvoril ako silných v uctievaní a vo fyzickej podobe, s cieľom nasledovať príkazy Božie. Majú pekný vzhľad a obrovské rozmery, majú krídla a majú mnoho podôb. Sú nezmrteľní a nikdy nie sú neposlušní Bohu. V 7. nebi existuje Sidratul Muntaha. V blízkosti rajského príbytku strom označuje najkrajnejšiu hranicu v 7. nebi, ktorú nemôže prekročiť nikto, dokonca ani anjeli. Tento obrovský strom pokrýva všetky raje a nebo. Strom má nekonečné množstvo vetiev, na každom konári je nekonečne veľa listov, na každom liste sedel obrovský anjel. Koreň stromu je v 6. vrstve oblohy, jeho listy sú ako uši slona a jeho plody sú ako veľké poháre. A tam je na 7. nebi, posvätné miesto pre anjelov sa nazýva Baitul Mamor, kde sa denne uctieva 70 000 anjelov a nemôžu sa tam znova vrátiť kvôli obrovskému počtu anjelov a denne do nej prichádza čerstvá várka. A na každom nebi tam je dom, ktorý je plný anjelov, ktorí tam prichádzajú, aby sa poklonili. A meno domu, ktorý je na 1. nebi, je Baitul Icach a meno anjela, ktorý vedie anjelov pri uctievaní, je Ismel. Mohamed, mier a požehnanie s ním, povedal: Na celej oblohe nie je priestor pre nohu alebo dokonca klb prsta alebo ruky, v ktorej by nebol klaňajúci sa anjel alebo klaňajúci sa anjel, keď príde deň vzkriesenia, stále povedia: Neuctievali by sme ťa tak, ako si zaslúžiš byť uctievaný, keby sme to neurobili bez toho, aby sme si s tebou pripísali partnerov. Keď uctievajú, robia riadok úplným a držia sa blízko seba a vyplňajú medzery v rade. A tak nám Mohamed, mier a požehnanie s ním, prikázal uctievať. Teraz hovorme o Gabrielovi. On je archaniel, má vysokú česť a vysoké postavenie po Bohu. Všetci anjeli poslúchajú Gabriela, Boh má v neho veľkú dôveru, preto bol vyslancom medzi Bohom a jeho prorokmi, zvyknutý zostupovať k ním s odhaleniami. Má 600 krídel a vzdialenosť medzi každým krídlom je ako vzdialenosť medzi východom a západom. Každé krídlo vyplnilo horizont, z jeho krídel padajú perly a drahé kamene všetkých farieb. Michael je tiež archaniel, kto je poverený zodpovednosťou za dažde a rastliny, má asistentov, ktorí robia to, čo im prikáže, na príkaz Boží, rozdeľujú vetry a oblaky podľa vôle Boha, Všemocného. A tiež je tu anjel hôr, a každý človek má svojho anjela, ktorý ho chráni počas spánku a bdenia. A sú tu záznamní anjeli, jeden sediaci vpravo a jeden vľavo, sú to pozorovatelia, jeden zaznamenáva dobré skutky a druhý zaznamenáva zlé skutky. Čo sa týka anjela smrti, jeho meno nie je jasne uvedené v Koráne ani v autentických výrokoch proroka Mohameda, mier a požehnanie s ním. Anjel smrti vezme vaše duše, potom budeš privedený k svojmu Bohu. Má aj pomocníkov, ktorí vyťahujú dušu človeka z tela, kým nedosiahne hrdlo, na čo ho anjel smrti vezme do ruky a keď ho vezme, nenecháva ho v ruke dlhšie ako mihnutie oka, kým ho vezmú jeho pomocníci a zahalia do rúška, ktoré sa k nemu hodia. Tí, ktorí vo svojom živote robia zle, anjel smrti vezme ich duše v bolesti, keď anjeli, vezmite ich do smrti, udrite ich do tvárí a chrbtov. A tí, ktorí boli spravodliví vo svojom živote, anjel smrti vezme ich duše s ľahkosťou a úctou. Tí, ktorých anjeli príjmú v smrti dobrých a čistých, anjeli povedia: Pokoj vám, vstúpte do raja za to, čo ste robili. Potom vystúpia s dušou, ak je to duša spravodlivá, brány nebies sa mu otvárajú, ale ak to nie je spravodlivé, brány neba zostanú zatvorené a duša bude zvrhnutá na zem. A sú tu anjeli hrobu, Munkar a Nakir.
sú zodpovední za súdny proces v hrobe a boli obvinení zo zodpovednosti za vypočúvanie obyvateľa hrobu o svojom Bohu, jeho náboženstvo a jeho prorok. A skúšajú spravodlivých a hriešnikov, majú čierne tváre a modré oči a majú tesáky, ich fyzické formy sú znepokojujúce a ich hlasy sú desivé. Správcom raja je anjel, ktorého meno je Ridvan, a správcom pekla je Melik. Keď teraz hovoríme o Rafaelovi, on je tiež archaniel, Boh je nad trónom, a ako sme vám už predtým povedali o nositeľovi Božieho trónu, že vzdialenosť medzi jeho ušným lalúčikom a ramenom je 700 rokov. A Rafael je jedným z nositeľov trónu a na príkaz Boha zatrúbi na trúbu 3-krát. Prvá trúba bude hrôza. Druhá trúba bude na omdletie a tretie bude vzkriesenie.